Príjemné popoludne všetkým, ktorí si nás zapli. Vítajte pri ITAPA Digital Talk. Dnes budeme hovoriť o propagande a dezinformáciách ako zbrani. Aj teraz vo vojne na Ukrajine sú to naozaj aktuálne otázky, ktoré dennodenne asi zažívame všetci aj na svojej koži. Moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová, som novinárka denníka SME a budem dnes túto diskusiu moderovať. A teraz mi dovolte privítať štyroch mojich hostí. Jan Harga, štátny tajomník Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Marian Majer, štátny tajomník Ministerstva obrany, vítajte aj vy. Dobrý deň, pozdravujem všetkých. Dušan Ondrušek, ktorý je psychológ zo spoločnosti PDCS, vítajte, alebo teda občianskeho združenia, vítajte. Dobrý deň. A Vlado Šnýdl, novinár denníka M, ktorý sa zaoberá hoaxami a dezinformáciami. Ahoj, Vlado. Dobrý deň, ďakujem, som rád, že tu môžem byť. Aj my sme radi. Vlado, začnem rovno s tebou. Ako vyzerá propaganda a dezinformácie práve pri vojne na Ukrajine, alebo ako sa to respektíve zmenilo vojnou na Ukrajine, ak vôbec? Jasné. Tak ešte raz ďakujem za pozvanie do takéhoto exkluzívneho panelu a dokonca, že môžem aj začať. Sľubujem, že nenasadím latku príliš vysoko. Čo sa týka kremlskej propagandy, tak my sme vedeli, že kremlská propaganda je zákerná, mimoriadne zákerná. Vedeli sme to vlastne už od vojny na Donbase v roku 2014, kedy kremlská propaganda vypúšťala alebo si vyložene vyrábala fámy o tom, ako Ukrajinci údajne ukrižovali nejakého chlapca. Hej, vyrábali si aj potom v tom neskoršom období fámy o tom, ako ukrajinský trón zabil nejaké malé dieťa a podobne. Takže my sme vedeli, že oni naozaj sa neštítia ísť úplne na doraz, to znamená demonizovať toho nepriateľa cez napríklad to, že on údajne vraždí deti. No a vlastne toto vidíme aj teraz, no keď oni sú schopní napríklad Ukrajincov obviňovať z toho, že si bombardujú vlastné nemocnice alebo zabijajú vlastne civilistov v Buči. Takže v tomto smere tam nie je žiadny, ako keby, alebo ja tam aspoň nevidím, možno napríklad pán štátny tajomník, on na to má viac ľudí, než som ja, možno povie niečo k tomu ešte presnejšie, tak ja tam nevidím v tom modu operandy nejaký rozdiel a nech teda nezdržujem na úvod, tak iba poviem, že ten rozdiel vidím skôr u tej slovenskej prokremlskej scény, ktorá na rozdiel od roku 2014-2015 si už dnes nemôže dovoliť toho Putina obhajovať, pretože tu už aj slepý vidí, že kto je tam ten agresor. Takže tá slovenská scéna sa skôr snaží nie priamo toho Putina obhajovať, ale skôr na to ide o kľukov, snaží sa prežívať taký ten pocit, že aj tak všetci klamú a dobre, my neobhajujeme toho Putina, ale tí Ukrajinci sú tiež takí a onakí a to všetko je aj tak ten zlý západ a každá minca má dve strany a tieto múdra, ktoré každý z nás asi videl už na tých Facebookoch. Takže tá slovenská scéna sa snaží skôr o toto. Odvádzanie pozornosti od toho agresora, ale nie priamo o jeho obhajobu. Jasné. Pán Majer, tak nadväznosti na to otázka aj pre vás, lebo vláda hovorí, že teda naozaj tá skupina ľudí, ktorá hovorí, že to je vymyslené a sú to herci, tak to je naozaj taký extrém, ktorý asi nie je úplne signifikantný. Čiže to, ako to teraz vyzerá, práve tá dezinformácia ako zbraň vo vojne na Ukrajine, je zmetok, zmiasť každého, nikomu neveriť? Toto je tá stratégia? Ja si myslím, že to bola vlastne tá základná stratégia Ruska v zásade od Krymu asi tak intenzívnejšie. Ani nie, že vytvárať nejaké jednoznačné alternatívy pre tých ľudí, ale spochybňovať to, čo tu dlhodobo funguje. Či už je to Európska únia, či už je to NATO, či už sú to demokratické procesy, štandardné médiá a tak ďalej. Aby vznikli tie pochybnosti tých ľudí, to znamená bez toho, aby mali tú reálnu konkrétnu alternatívu, nemusia akoby hneď tvrdiť, že toto je tá alternatíva, Rusko je alternatíva, ale že jednoducho tento systém, ktorý tu existuje, čohokoľvek sa dotkneme, ekonomického systému, spoločenského systému, politického systému, nie je vyhovujúci a v podstate vedie nás akoby do záhuby. Takže toto sa tu tie roky aj tým, že v podstate štátna sféra to dovolila, preto sme aj tam, kde sme, že jednoducho ten systém je prežratý akoby tou rakovinou tých hybridných pôsobení, tak v podstate tá spoločnosť je veľmi málo
veľmi málo odolná, lebo jednoducho, keď porovnáme niektoré reakcie a niektoré postoje v jednotlivých krajinách Európskej únie, tak vidíme veľmi výrazné rozdiely. A to vlastne zároveň značí aj tú nízku odolnosť, alebo je to dôsledok tej nízkej odolnosti slovenskej spoločnosti. Takže áno, je to vlastne vytvorenie takého toho chaosu, kedy aj dnes neviete úplne, to sa asi toho ešte dotkneme, že akí sú vlastne tí aktéri tej propagandy. Dnes je to zmes rôznych ľudí. Jednak nejakí platení ľudia, nejakí ľudia, ktorí to robia akoby systémovo, ale potom je to množstvo ľudí, ktorí v podstate sú tými obeťami, ktorí to robia ako si z nejakého presvedčenia. Jednoducho dostáva sa to tu do takej neprehľadnej situácie, kedy aj tá protireakcia štátu alebo protireakcia kohokoľvek toho normálneho, tej normálnej časti spoločnosti, tak je zložitá, lebo v podstate to musíte celé rozplietať a postupne začať pracovať s jednotlivými skupinami. Preto aj ten potenciálny protiefekt, ten pozitívny efekt sa nedá očakávať v nejakom krátkom čase a zase si vyžiada roky, tak ako to tu tá propaganda rozleptávala, tak si to vyžiada roky, aby sme to nejakým spôsobom zvrátili. Jasné. O tom sa určite ešte budeme rozprávať. Pre tých, ktorí nás sledujete, môžete sa zapojiť aj prostredníctvom otázok v tomto streame. To som ešte zabudla na začiatku povedať, ja potom tie otázky postupne položím. Pán Hargáš, tak jedna vec je, ako vyzerajú dezinformácie, druhá vec je, že vieme o tom, že Rusko používa aj hackerov, trolov, ktorí proste sú profesionálne zaplatení. Tak máme zmapované, že koľko z toho sú presne tí profesionálni hackeri a trolovia a koľko z toho sú ľudia, ktorí tomu proste naleteli a šerujú to? Máme vôbec ako keby nejaký prehľad o organizovanej propagande v tom digitálnom priestore? Zmapované do detailu to nie je. A ten jeden z tých dôvodov je taký, že si musíme vlastne povedať, čo je vlastne to ihrisko, kde sa tá propaganda deje. A to ihrisko sú sociálne siete. Alebo teda najmä tieto platformy. Takže na to, aby sme reálne vedeli hovoriť o tom, že aký až rozsah problému máme, potrebujeme oveľa väčšiu súčinnosť aj z tohto smeru. A čo si myslím, že ten súčasný konflikt vlastne znamená, že je to taký wake-up call, neviem slovenský ekvivalent povedať, ale že také zatrasenie všetkými aktérmi v tejto téme. Hej. A v tom zmysle, že teraz si naozaj všetci napriamo uvedomujú, že aký až rozsah škôd dokážu vyvolať dezinformácie. Takže teraz aj pokiaľ ide o platformy, teda prevádzkovateľov týchto sociálnych médií a nástrojov, tak vidieť zmenu v tom prístupe, že je tam väčšia snaha sa tým témam venovať. Možno sa k tomu ešte potom dostaneme, že ako vlastne prebieha ten dialog aj na úrovni Európskej únie a väčšia snaha nejakým spôsobom kooperovať. Čo je potom druhá vec, ktorú sa asi treba povedať, že aj to ihrisko vlastne nie je statické, že ono sa mení, že jeden z tých faktorov, ktorý spôsobuje, že boj proti dezinformáciách je taký komplikovaný, je, že je to vedro, v ktorom stále vznikajú nové a nové diery. Čiže je možné, že teraz na veľký problém, veľká záplata, tak zvolíme nejaké radikálnejšie riešenie, povedzme vypnutia niektorých konkrétnych webov, ale tá sféra sa len proste prelieva do iných a iných nástrojov a stále tým pádom sme v tej pozícii, že hráme, opäť neviem slovenský ekvivalent, ale že hráme ketchup, že len dobiehame tú situáciu, ktorá sa nejak vyvíja v závislosti od toho, že aké opatrenia sa prijímajú. Čiže to aj dnes vidieť v tom konflikte, ktorý sledujeme ohľadom dezinformácií týkajúcich sa Ruska a Ukrajiny, že aj po vypnutí niektorých kanálov na strane Ruska, tak aj tá dezinformačná scéna v Rusku sa presúva na nové médiá, ktoré ešte teda vypnuté nie sú, na médiá, ktoré sú ťažšie regulovateľné, na nejaké uzavretejšie skupiny, že tá fragmentácia vlastne prebieha ďalej a ďalej. Takže to je tá špecifika, toto špecifikum, ktoré spôsobuje ťažkosti v tom boji, že nehovoríme o nejakom statickom stave, kde presne vieme, aký ten stav je a vieme jeden kúsok po druhom riešiť, ale že ten stav sa neustále vlastne nejak tak prevaluje a je taký tekutý. Pán Andrušek, čo je za tým psychologicky? Prečo vlastne dezinformácie fungujú a na čo vlastne útočia v našej psychike, keď je napríklad vojna, tak ľudia majú prirodzene strach, takže je ten hlavný nástroj strach? Jeden z hlavných nástrojov sú obavy a strach, alebo taká neistota.
Je pravda, že pre väčšinu bežných ľudí, nie profesionálnych platených trolov alebo platených dezinformátorov, je veľmi dôležité, že sa nevyznajú v tom množstve informácií. Sú zavalovaní, bombardovaní rôznymi informáciami. V tej komplexite sveta je tak ťažké sa vyznať, že to oni musia rozdeliť na čiernu a bielu, že musia to extrémizovať, musia vlastne, okrem toho, čo spomenul pán Hargaš, to je veľmi dôležité, že tá vlastne to fragmentarizovanie, chytáme len drobné vlastne kúsky a delíme sa na stále menšie a menšie skupiny, tak rovnako dôležité je tunelové videnie, kde my zrazu prestaneme vnímať nejaké fakty, zrazu je tam nejaké delenie na ja a my, alebo my a oni, a je tam nejaký efekt nejakej ozvučnej komory, že vlastne my vo vnútri tých podskupín, tých komunít si zosilnieme tie hodnotenia tých situácií a ujednocujeme sa, až vzniká pocit u tých ľudí, že všetci si to myslia, že my vlastne máme pravdu, lebo je nás veľa, ale je to preto, že my sa pojme v tom online svete, vo svete tej virtuálnej reality, kde my nevidíme skutočné vlastne názory. A to, čo je najdôležitejšie v tom všetkom, je ten strach. Tie obavy, ktoré sťažujú kontrolu, racionálnu kontrolu toho, čo sa vlastne deje. Keď sa robili také výskumy, najviac taký Michael Chermer, taký psycholog z Ameriky, tak skúšali také, že kde sa šíria konšpirácie. A dávali ľuďom také obrázky nezmyselných bodiek, ktoré môžu vytvárať pocit, že tam je nejaký obrázok. A ľudia, keď sú v nejakej situácii, majú tendenciu spájať tie bodky a dávať ich nejaký význam. A to je normálne, to je prirodzené, ale moc sa ukázalo, že tí ľudia moc až tak nevidia, keď sú v kľude. Keď sú v pokoji, nič sa nedieje, tak vlastne nemajú tú tendenciu dotvárať si skutočnosť a nachádzať nejaké svoje interpretácie. Keď sú v strese, napríklad tesne predtým, ako mali vyskočiť parašutisti z lietadla, tak zrazu tam videli tie nové súvislosti a zrazu tam všade videli tie umelé obrázky. Čiže podobne ako v tom experimente, my keď sme v úzkostnej situácii, nejakej situácii ohrozenia, tak vo väčšej miere sme náchylní dotvárať si nejaké významy a uveriť niekedy aj úplným nezmyselnostiam. Dá sa to nejako na sebe rozpoznať? Ja teda sa priznám, že ja som spozorovala, a preto som potom aj vypla svoj Facebook, že ma to rozrušuje, že proste cítim na sebe, že ma to proste stresuje. Tak toto je taký znak, ktorý by si človek mal povedať, že OK, teraz vidím, že ma to proste buď rozhnevalo alebo vystresovalo, tak odkračam od toho. Toto je možno taký typ, ktorý by sa dal aplikovať pre tých ľudí. Ja myslím, že je normálne v takejto situácii, že ľudia sú nervózni a sú zneistení. Ja si pamätám, že po 24., keď boli tie čerstvé správy o vojne, tak ja som sa v noci budieval a išiel som v noci skontrolovať, že čo nového sa deje v Ukrajine, lebo som bol taký nervózny z toho, že som nemohol poriadne spávať. A myslím, že to má veľa ľudí takto, že im to nepomáha v tom živote. A keď je toho príliš veľa, to, čo sa hovorí doom scrolling, že zo všetkých strán my vidíme tie nepríjemné odporné informácie a aj také fakty a fotky, ktoré by sme si ani nevedeli predstaviť, tak ľudia hľadajú nejaký systém, jak sa s tým vyrovnať. Najjednoduchšia simplexný spôsob je, že si vytvoríme rýchle nejakú teóriu, jak to je, a potom sme spokojní, že máme nejaké vysvetlenie a chytíme sa ho a držíme sa ho zubami, nechtami, hoci my tušíme nejak racionálne, že možno, že to tak nie je tak jednoduché vysvetlenie, ako to, čo nám ponúkajú tí dezinformátori. Vlado, pán Majer to už spomínal, že kto sú tí aktéri vlastne dezinformácia, propagandy, tak kto sú tí aktéri? Úplne najvplyvnejší aktéri na Slovensku, ktorí pomáhajú Putinovi, sú z môjho pohľadu v podstate politici, ktorí sú najúspešnejší na Facebooku. Pretože súhlasím s tým, čo povedal pán Hargaš. Dnes sa v podstate túto hlavnú arénu propagandy na Slovensku je jednoznačne Facebook. Na Facebook sa každý deň prihlásia 2 milióny Slovákov a veľká časť z nich si odtiaľ berie informácie o všetkom možnom od vojny na Ukrajine po COVID. Takže v podstate ten, kto je vplyvný na Facebooku a ten, kto akože zároveň šíri prokremlské posolstva,
tak ten je zároveň tým najvplyvnejším aktérom. Takže z hľadiska tých interakcií to sú jednoznačne politici ako Luboš Blaha a potom Milan Uhrík a Milan Mazurek, čiastočne sa veľmi snaží aj poslanec Taraba, ktorý, ako hovorím, oni od vojny na Ukrajine, oni už nejdu ten štýl, že Putin je mierotvorca a to všetko tá zlá Amerika, teda to druhé im zostalo, hej, že to všetko tá zlá Amerika, ale hovorím, oni sa snažia skôr vždy iba odvádzať tú pozornosť alebo ako keby podsúvať tie posolstva tej kremlovskej propagandy, ale napríklad tak zbavilo, že oni sa vlastne iba pýtajú, že či ten slovenský S-300 nebol zničený, hej, keď to tvrdila ten Kreml, ale oni proste hovorí, však my to netvrdíme, my sa iba pýtame. Takže vlastne ako títo opoziční politici a naopak vlastne tie weby, ktoré tu boli spomenané ako hlavné správy a hlavne napriek tomu, že vlastne boli vypnuté a ja na to tiež mám kritický názor na tú formu, tak to až tak moc nezmenilo ten pomer síl, pretože tie weby neboli také vplyvné ako títo vlastne konkrétni politici, ktorí vlastne sú na tom Facebooku, mali viac interakcií než tie jednotlivé weby. Jasné, to je inak dobrá poznámka. Páni, to bude asi aj pre vás. Ja rozumiem, že štát teda vypol weby, už sa môžeme rozprávať o tom, že či to dostatočne odôvodnil alebo neodôvodnil. Ja som teda z toho spôsobu tiež nie veľmi nadšená, ale keď je najväčší problém Facebook, pán Hargaš, tak má to vôbec zmysel vypínať nejaké v podstate banálne stránky oproti Facebooku? A ja som v tomto smere, povedal by som, že rezervovaný, ak mám povedať taký diplomatický nejaký výraz. Samozrejme, že tam išlo asi aj o nejaké gesto a nejaký signál smerom k dezinfoscéne, že štát je pripravený uplatňovať aj takéto nástroje, ktoré má k dispozícii, ale súhlasím úplne s vami, že potrebujeme adresovať ten najhlavnejší problém a to naozaj je šírenie dezinformácií na priestore platforma sociálnych médií. A teraz táto diskusia podľa mňa nemôže prebiehať len na úrovni národných štátov, že toto musí byť úsilie, ktoré bude ťahané na úrovni Európskej únie, pretože potrebujeme jednu sadu pravidiel, ktorá bude jedným spôsobom uplatňovaná voči platformám ako tá, že tu naozaj potrebuje Európska únia využiť tú silu, ktorú to spoločenstvo poskytuje. Lebo ako náhle posunieme túto debatu na úroveň národných štátov, tak možno nájdeme nejaké čiastkové riešenia, ale zase tá druhá strana mince, ktorú si treba uvedomovať, že my sa vlastne nepresunieme teraz do nejakého iného digitálneho sveta. Jednoducho budeme fungovať v digitálnom svete a v tom digitálnom svete platia nejaké pravidlá a tie pravidlá sú napríklad také, že čím väčšia sada ľudí požíva rovnakú mieru dôvery a rovnakú sadu pravidiel rešpektuje, tak tým lepšie digitálny svet vie fungovať. Takže my potrebujeme naozaj zabezpečiť, že akékoľvek riešenia, ktoré sa prijmú, tak budú mať aj charakter riešení na úrovni Európskej únie a budú využívať tú silu, ktorú Európska únia má. A tieto diskusie už prebiehajú aj s platformami. Pomerne dlho tá odpoveď zo strany platformiem bola o tom, že často chýba nejaký legislatívny základ na to, aby vedeli zakročiť proti takýmto dezinformáciám, že im chýba základ na to, aby vedeli odstraňovať kontroverzný obsah a tým pádom v členských štátoch začínajú vznikať nejaké čiastkové riešenia, ako vytvoriť väčší tlak na platformy a zodpovednosť za obsah, ktorý sprostredkovajú. Jedným z takých príkladov je napríklad Nemecko, v ktorom zaviedli finančnú motiváciu, čiže pokutovanie platformiem za to, že nejaký obsah budú tolerovať a touto právnou úpravou aj my sa ideme inšpirovať a budeme navrhovať v krátkom čase legislatívnu úpravu, ktorá ten tlak presunie na úroveň platformy, pretože a ešte poslednú vec k tomu chcem povedať, že ja si naozaj myslím, že tu nie je to len o zodpovednosti a nástrojoch, ktoré vie použiť štát. Že štát naozaj má, povedzme, že tie bazúky a tie najťažšie kalibre k dispozícii, ako napríklad vypínanie webov, alebo kľudne sa môže baviť aj o vypínaní platformiem, ale že to sú vždy nástroje, ktoré zo sebou nesú veľkú mieru škôd, ktoré to môže spôsobiť. Že môže to spôsobiť ďalšiu radikalizáciu skupín, ktoré sa tým budú cítiť dotknuté. Čiže ja si myslím, že tá systematická cesta je naozaj presunúť väčšiu zodpovednosť na tých, ktorí šírenie dezinformácií umožňujú a presunúť túto zodpovednosť aj na úroveň platformiem. A ja to s obľubou prirovnávam k športovým podujatiam.
že aj dnes, keď sa stretne, povedzme, Slovan Trnava a prídu nejakí chuligáni na ten zápas sa správať inak, ako by podľa pravidla sa správať mali, tak je v prvom rade zodpovednosťou toho organizátora, aby zabezpečil poriadok. A až v nejakých rizikových a krízových situáciách nastupuje štát a zabezpečuje poriadok. A ja si myslím, že dnes platformy nerobia dostatočne dobrého organizátora takýchto podujatí a potrebujú dostať motivácie od štátov, a preto hovorím, že aj od Európskej únie, na to, aby sami pristupovali k čisteniu obsahu, ktorý dnes prostredkujú. A aby som nešiel dezinformácie, tak podložím to aj konkrétnym príkladom. Na čistenie obsahu, teda fact-checking, na Slovensku na 3,5 milióna používateľov stále Facebook, a mám to akože priame konverzácie so zástupcami Facebooku, má jedného fact-checkera. Čiže jeden kus človeka sa venuje overovaniu problematického obsahu, to jednoducho nie je dosť. To naozaj... Jasné, inak aj ten jeden fact-checker rozhoduje niekedy zvláštne. Ja si pamätám, že niekto moju tvár použil na nejakú bizarnú reklamu a ani to nevedeli stiahnuť asi 4 dní, hoci to teda preverovali. No dobre, čiže výrazná regulácia Facebooku, alebo teda aj YouTube a iných platform, pán Hargaš, aspoň tomu rozumiem správne, že teda budú zodpovední za obsah oni podobne ako médiá a že proste budú musieť oni sami riešiť, čo im tam visí? Toto je ten plán Európskej únie? Ja si myslím, takže to je plán, ktorý presadzujeme my ako členská krajina. Ja si myslím, že tadiaľ to vedie cesta. Potrebuje to byť spojené úsilie, že vždy, keď to príde len na úroveň, že štát musí zakročiť, tak štát zakročí až veľmi razantnými nástrojmi. Takže potrebujeme tie úrovne zodpovednosti vystavať tak, ako by naozaj mali byť. A ja si myslím, že tá prvotná úroveň je na úrovni platformy, ktorá takéto šírenie dezinformácií umožňuje. Jasné. Pán Majer, vy ste teraz prijali akčný plán proti hybridným hrozbám. Ja sa priznám, že keď ako novinárka počujem akčný plán, tak sa mi vždy postavia všetky chlupy na rukách, lebo to znamená väčšinou, že to je tak šupličku, že niečo robíme a v praxi sa nič nestane. Tak skúste mi prosím povedať aspoň také dve, tri najpodstatnejšie veci z toho akčného plánu, ktoré by ste chceli naozaj zrealizovať, a ja vás potom o 2 roky budem s tým konfrontovať. No, toto je akčný plán celej vlády, takže tie úlohy, je ich asi 50, tie úlohy sa týkajú rôznych ministerstiev. To bola aj vlastne tá hlavná myšlienka, aby rôzne ministerstva, možno aj tie ministerstva, ktoré v prvom nejakom slede nie sú tí kritickí hráči v tejto problematike, tak aby si boli vôbec vedomé tohto problému, aby vytvárali si aj vnútorné kapacity na čelenie týchto problémov a zároveň samozrejme, aby niesli aj adekvátnu zodpovednosť vrátane nejakého financovania. Takže áno, ja súhlasím, že na úrovni štátu sa prijímalo množstvo dokumentov, ktorých význam môže byť niekedy otázny. Samozrejme, jednoducho neznamená, že každý dokument musí byť veľmi ľahko čitateľný, aby bol kvalitný. Ale v tomto prípade ani tak nejde. Ide skutočne o tie úlohy, ktoré za tým sú. Aby som hovoril konkrétnejšie, sú tam úlohy, oni sú rozdelené do viacerých takých podsegmentov. Sú tam úlohy na úrovni nejakej inštitucionálnej, by som to povedal, čiže posilnenie kapacít štátu. To je akoby ten hlavný predpoklad na to, aj preto vlastne sme dnes v tej situácii, v ktorej sme, že ten štát doteraz akoby rezignoval na dôležitosť vôbec témy informačnej bezpečnosti, strategickej komunikácie, kritickej komunikácie alebo krízovej komunikácie a podobne. A zároveň akoby rezignoval v niektorých aspektoch na niektoré svoje úlohy. Samozrejme v takej tej širokej domnienke, že ide o situáciu, ktorá je možno dostatočne stabilná, bezpečná, nemôže sa nám nič stať. Tak, ako sme podľahli tomuto pocitu v rôznych ďalších oblastiach. Takže tej inštitucionálnej rovine by malo ísť o posilnenie kapacít na úrovni štátu. To znamená na každom ministerstve postavenie akéhosi odboru, ktorý sa bude venovať týmto témam, ktorý bude mať aj toho svojho fact-checkera, ktorý bude mať svojich ľudí, ktorí sa tomu venujú dlhodobo.
ktorý bude pôsobiť proaktívne z hľadiska komunikácie. Zároveň o posilnenie vôbec strategickej komunikácie na úrovni vlády, čiže posilnenie úradu vlády a nejakých prvkov, ktoré sa na toto zameriavajú. Tie procesy už začali aj bez ohľadu na samotný akčný plán, pretože trvalo to trošku dlho, kým samotný dokument bol schválený, ale tie procesy akoby parciálne nás predbehli. Zároveň je to snaha urobiť zmeny v jednotlivých oblastiach. To sa týka napríklad volebného zákona, to sa týka kontroly zahraničných investícií, kontroly investícií do akademickej obce, kontroly investícií do médií, zároveň vytvorenie odboru na úrovni bezpečnostnej alebo výboru na úrovni bezpečnostnej rady pre vlády pre boj proti hybridným hrozbám, aby už vlastne aj na tej najvyššej úrovni niektoré procesy podliehajú pri schvaľovaní, pri diskusii istému posudzovaniu aj z tohto pohľadu. Čiže tých úloh je tam veľmi veľa. Samozrejme, uvedomujem si, že asi to plnenie tých úloh bude veľmi rôznorodé v závislosti od konkrétneho ministerstva, v závislosti od množstva faktorov, ktoré do toho budú vstupovať. Zároveň nie je to ani dokument, ktorý je nejaká posvetná krava s prepáčením. Jednoducho je to dokument, ktorý je otvorený, ktorý môže byť neskôr doplňaný, nejakým spôsobom aktualizovaný. To je aj našim cieľom, aby jednoducho sme nežili teraz v čase, kedy je prijatý, ale aby tie ministerstva si prijali vlastné mechanizmy na boj proti týmto hrozbám alebo tejto problematike. Čiže je to krok, ktorý je prvý v podstate vôbec v histórii v tejto oblasti. Prvýkrát sa dalo na úrovni štátu dokopy nejaký zoznam úloh, nejaký zoznam krokov, ktoré treba urobiť. Takže samozrejme, tá hlavná myšlienka je, že toto nie je len zodpovednosť štátu. Jednoducho je to zodpovednosť celej spoločnosti a preto aj tie prieniky zo strany štátu na mimovládne organizácie, na médiá sú tam veľmi značné a bude od toho celý ten efekt závisieť. Jasné. Vlado, niečo si chcel dodať? Áno, ja by sme tu tiež neboli ako vajce vedľa vajca, tak budem trošičku taký možno kritickejší. Teda dúfam, že pán Ondrušek nevadí, že sa trochu predbehnem, lebo budem vlastne hovoriť k tomu, čo vlastne robí alebo nerobí štát. Určite asi z môjho pohľadu je dobré, že ten štát sa rozhýbal sa už vlastne v niečom počas tej pandémie, že začal byť ako proaktívnejší na tom Facebooku, hej, a to naozaj niekedy, to je vidieť, že niekedy na to netreba ani nejaké zložité koncepcie, ale stačí v úvodzovkách prijať pár schopných kreatívnych ľudí, ktorí rozbehnú tie štátne Facebooky. Takže ako keby ja tiež evidujem, že sa niečo deje, deje sa teraz možno toho viacej, ešte majú dva roky, aby teda tú koncepciu pretavili aj do niečo ďalšie praktického. Čo z môjho pohľadu by ten štát robiť mohol a čo doteraz nerobí, a neviem, či to tam je v tom pláne, to som sa priznal, že som si nerobil domácu úlohu, tak z môjho pohľadu nedostatočne tlačí na ten Facebook. Totiž, ako sme si to povedali, proste verejná mienka sa dnes formuje na Facebooku. Hej. Všetky antivax, všetko, čo proste sme tu zažívali posledné dva roky, všetko s pochybňovaním covidu, to išlo cez Facebook. Hej. Určite je aj Instagram, je aj Telegram, ktorý je úplne regulovaný, ale proste tá masa tých ľudí, tá najväčšia masa, konzumuje tie informácie z toho Facebooku. A my vieme, že ten Facebook na nás zvysoká kašľa, ako na Slovensku. On proste nedokáže si vymáhať ani svoje vlastné pravidlá na Slovensku, pretože na nás proste kašle. A vlastne odpovedňou štátu je, dobre, pripravím nejaký Digital Act, ktorý teda ešte pred pandémiou mal nejaký timeline, že možno 2024, možno. A ja by som si predstavoval naivne a nechal si to vyvrátiť, že som naivný, že tento štát by sa zobudil a vyvinul by všetku svoju snahu, aby kontaktoval tých ľudí z tých najvyšších poschodí Facebooku, hej, to znamená, využil diplomatov v tej Amerike, kľudne lobbystov, kľudne nejaké kampane, pretože my vieme, že keď Facebook na niečo reaguje, tak je to nejaká verejná kritika.
Hej, to znamená, že keď sa v médiách objavujú kritické správy o Facebooku, tak oni sa chytia za nos a začnú s tým niečo robiť. Takže ja by som si predstavil, aby tento štát využil tú infraštruktúru, ktorú má, a začal vlastne hľadať všetky možné cesty, aby sa dostal k tým decision makerom z toho Facebooku, aby im hovoril, pozrite sa, čo sa u nás deje, a deje to len preto, že vy nevymáhate svoje vlastné pravidlá. Hej. Takže toto by som bol rád, keby ten štát možno začal tiež trošku robiť, snažil sa komunikovať, hej, a dostal sa k tým najväčším decision makerom z toho Facebooku. Pán Hrgáš, niečo chcete dodať? Môžem zareagovať. Ďakujem za tento komentár. V zásade vám potvrdím, že to štát už robí. Konkrétne pred, myslím, že to bolo 3 alebo 4 týždňami, bolo stretnutie ministrov zodpovedných za digitalizáciu vo Francúzsku pod francúzskym predsedníctvom, kde sa udiali dve veci. Jednak prišiel európsky leadership týchto platform, nielen Facebooku, ale aj Googleu, Twitteru a myslím, že ešte YouTube tam bol, ktorý dostal priamo od ministrov za digitalizáciu pomerne razantnú nakladačku. A naozaj to tak môžem povedať, že ako to stretnutie naozaj prebiehalo. A najvokálnejší v tomto boli práve krajiny, ktoré sú najviac ohrozené témou dezinformácií, čiže Slovensko, Poľsko, baltické krajiny. Čiže ten leadership naozaj dostal od týchto krajín pomerne silný signál, že vidíme, že nerobia dosť. Taký plastický príklad. Poľský minister tam reportoval, že Twitter nebol schopný niekoľko týždňov stiahnuť fejkový profil nejakého šéfa atomovej organizácie, organizácia dohľada atomovú energiu v Poľsku, ktorý proste vznikol fejkový profil tohto človeka. Zástupcovia štátnej správy ho nahlásili ako fejkový profil aj s dôkazom, že to naozaj je fejkový profil. A niekoľko týždňov ten profil tam ďalej fungoval a šíril dezinformácie. Čiže toto všetko si aj na plastických príkladoch títo zástupcovia platforiem vypočuli. Takže to, čo hovoríte, tak to sa už deje. Druhý krok, nebolo to len formou nejakého ústneho podania, ale na tomto stretnutí sa aj prijala deklarácia všetkých 27 členských štátov, ktorú sme iniciovali my, ktorú iniciovala Slovenská republika, a získali sme za ňu podporu všetkých členských štátov, kde jeden z týchto bodov tej deklarácie bola aj výzva na digitálne platformy, aby v súčasnej dobe pristupovali oveľa zodpovednejšie k plneniu svojich povinností, čiže k odstraňovaniu problematického obsahu v súvislosti s vojnovým konfliktom, že týmto bolo vlastne spustené. Takže vnímam a mám na to rovnaký názor, že naozaj si myslím, že treba tieto úrovne zodpovednosti začať riešiť razantnejšie, čiže zatiaľ sa to rieši takýmto spôsobom aj na úrovni teda vedenia týchto spoločností európskych. Preto hovorím, že ten tlak musí prichádzať z európskej úrovne, lebo keď to bude roztrieštené medzi jednotlivé členské štáty, my sme pre Facebook 3-miliónový trh, ale s ním sa musí začať rozprávať 300-miliónový trh Európskej únie. Jasné, len tie debaty už trvajú trošku dlho, asi na vkus nás užívateľov, alebo teda veď máme tu 2 roky covidu a už sme sa mohli v tej diskusii posunúť ďalej, rozumiem tomu, ale čo hovoríte. Pán Ondrušek, nie je ale najlepšie namiesto rozprávania sa regulácie naučiť ľudí rozoznávať to, aby mal ten nástroj každý sám v sebe, naučiť kriticky myslieť a vedieť rozpoznávať, a aké sú tie nástroje, ako s tým pracovať? To ideálne, keby toto vedeli všetci ľudia robiť a mohli sme sa na to spoliehať, ale tá realita je asi taká, že musíme obidva nástroje používať, aj reguláciu, aj pracovať na individuálnej citlivosti a schopnosti rozlišovať tieto veci. Tá individuálna schopnosť ide veľmi pomaly. To je taký hrozne komplikovaný proces, kde tí ľudia veľmi pomaly postupne môžu dozrieť v tom, aby boli zodpovednejší, aby rozoznávali tieto vzťahy a nebezpečia. Môj odhad je, že to je otázka desiatok rokov, že to nie je otázka jedného roka. Žiaľ Bohu, že to je vlastne dlhý proces. Sú niektoré také javy, ktoré vieme zmapovať a monitorovať a povedať, čo sa bude diať, sú úžasné, že tie pokroky v tých smeroch big data a tých všetkých snách pracovať s tými veľkými číslami sú fantastické, tak ja som tiež bol veľmi prekvapený, keď som zistil, že infektológovia, lekári s prírodovedným zameraním vedia cez obsahovú analýzu diskusí na sociálnych sieťach lepšie zistiť, kadiaľ sa budú šíriť infekcie a kedy príde aká chrípka, než to vedia infektológovia. Čiže keď sa analyzujú milióny konverzácií
a vyhľadávajú sa niektoré slova ako chrípka alebo vírus alebo nič takéto, tak dá sa vidieť, ako to postupuje a kedy to dorazí do nejakého okresu a tí lekári to potom vidia 2-3 dní vopred, že už to nastupuje, už to príde. Ale toto zatiaľ nevieme robiť s tou vnútorným presvedčením a náladami a tendenciou byť manipulovaný. Ja dúfam, že to raz bude tiež takto, hoci na druhej strane sa toho troška aj obávam, lebo ja myslím, že to je fajn, keď to hovoríme o celkových číslach, ale bolo by veľmi nepríjemné, keby sme na individuálnej úrovni sledovali ľudí, čo presne si myslia, tak ako sa o to pokúšajú v Číne teraz cez tie registre a tak ďalej. Ale teraz v tejto situácii my sme na tom tak, že naša schopnosť zastaviť tieto nepríjemné procesy je oveľa pomalšia ako to, čo sa deje. My vieme, že zlé správy sa šíria rýchlejšie ako dobré správy a že konšpiračné a falošné správy, žiaľ Bohu, idú rýchlejšie než tie pravdivé. Takže sme v takej nepríjemnej nevýhode oproti tým, ktorí šíria tie nepravdy a konšpirácie. Tí sú žiaľ Bohu rýchlejší. Mm-hmm. Vlado, nemá ale dezinfoscéna už taký náskok, že to prosto nedobehneme? Tak určite sa treba zmieriť s tým, že časť tejto spoločnosti bude chcieť fadiť Putinovi bez ohľadu na to, čo my si tu povieme, alebo čo tento štát urobí, pretože častokrát k tomu majú osobné dôvody. Ale to je ten problém, že ako my nebojujeme o tých ľudí, tých presvedčených. Hej. Ja to poviem natvrdo, to sú beznádejné prípady, častokrát nie je vždy úplne spokojný, možno v živote a my sme vlastne museli najprv odstrániť tú dôvod tých nespokojností, hej, pretože to ich ženie k tej podpore toho Putina alebo k nadávaniu na tú Ukrajinu. My bojujeme o tých vôzokách, o tých ľudí v strede. To sú ľudia, ktorí nie sú nejak ako... Proste nie sú defaultne nastavení, že chcú fandiť tomu alebo onomu, ale dnes si otvoria ten Facebook a tam sa to na nich vyvalí. Akorát sa na nich to valí, hlavne z tej prokremelskej strany, lebo tá je ukričanejšia, tá je namotivovanejšia, takže vlastne my skôr držíme pozície, alebo mali by sme skôr držať pozície, aby vlastne táto ako keby už presvedčená scéna sa nezvyšovala. Takže keby určite má zmysel robiť čokoľvek, či už z pohľadu štátu alebo z pohľadu jednotlivcov, ja vždy odporúčam každému, kto je, keď už na tom Facebooku ako sme, tak nech tam tí ľudia olajknú aj nejaké také stránky, ktoré šíria o svetu, stránky médií alebo na Instagrame, stránky nejakých štátnych inštitúcií a nech im občas možno pomôžu so vzdielaním, hej, aby tam to obsahu bolo viacej. Takže vrajme, určite treba robiť, ale áno, ako keby všetky nepresvedčíme to ani omylom, ale proste nemôžeme nechať, ako keby aby táto pokrémovská scéna nakoniec sa stala väčšinová. Pán Majer, ono, tá propaganda má teraz úplne nové nástroje od zmanipulovaných videí, cez všelijaké koláže, alebo aj nahrané výpovede ľudí proste pod nátlakom, ktorých zajala ruská strana. Ale zase na druhej strane je asi fér povedať, že aj Ukrajinci majú svoju propagandu a teraz trošku inú ako Rusi, ale tiež tie čísla, ktoré hovoria o mŕtvych, nevieme prosto overiť a postupy bojov nevieme overiť. Tak keby ste mali jednoducho človeku povedať, že ako sa v tomto zorientovať, tak ako sa má v tom zorientovať? Vedenie bojovej operácie je vedenie aj informačnej operácie. To vám povie každý človek, ktorý nejako tieto trendy sleduje. Čiže to sa nedá nejako navzájom oddeliť. Na druhej strane toto nie je vojna, kde akoby neviete, čo je príčina a čo je dôsledok. Čiže tu nejde o komunikáciu toho, že či zomrelo 5 alebo 6 tisíc vojakov na jednej alebo na druhej strane, ale ide o komunikáciu tých základných princípov a základných nejakých atribútov vojny, príčin, cieľov, ktoré sú na jednej alebo na druhej strane. A toto je dnes aj pozícia slovenskej vlády,
že a v tomto sme sa dostali do sporu a mňa to mrzí teda, že sa v takejto téme do sporu dostávame aj s mnohými opozičnými stranami vrátane Smeru a Hlasu, čo sa ukázalo aj cez víkend a ja som toho bol súčasťou ohľadne spomínanej S-300-ky. Takže tu je veľmi jednoznačne treba pomenovať, kde tá príčina je, aký je dôsledok a aké sú tie prievodné potenciálne dôsledky na Slovensku. To znamená práve tá debata o tom, že ale väčšak aj Ukrajinci vedú propagandu. To je presne tá komunikácia, s čím Vladošný začal, že ale veď je to vlastne, nie je to také čierne a biele, tak vlastne obidvaja klamu. Ale toto porovnávať nejaké informačné operácie, respektíve nejaké konkrétne kroky, povedzme, ukrajinskej strany s cieľom zachraňovať civilných obyvateľov alebo zachraňovať krajinu ako takú v porovnaní s nejakou prokremelskou propagandou, ktorej cieľom je podporovať agresiu nevyprovokovanú, tak to asi nie je úplne to isté. Čiže tu nie je cieľom vysvetliť ľuďom, že vlastne žiadna propaganda vo vojne neexistuje. Každý viedol nejakú propagandu, aj počas druhej svetovej vojny sa využívali propagandistické nástroje na obidvoch stranách, ale asi je jasné, kto bojoval proti nacizmu a kto bol vlastne tým agresorom. A dnes to nikto nespochybňuje. Čiže toto je akoby je potrebné, aby hlavne teda ten štát, ale samozrejme popri tom aj mnohí ďalší aktéri vrátane médií, pomáhali presne týmto narratívom, ktoré jednoducho, ja to nechcem tak pateticky hovoriť, oddelovali dobro od zla, ale jednoducho pomenovávali skutočne tie strategické akoby postoje na jednej a na druhej strane. A nie je teraz úplne také podstatné, že či v jednotlivé parciálne informácie sú alebo nie sú skreslené, alebo akým spôsobom sú presne interpretované. Jasné, tak ja myslím, že médiá to robia ešte, možno treba trošku pozrieť na RTVS, ale to je presne úloha asi tiež pre vašu vládu. Pán Andrušek, ono keď sledujeme tie sociálne siete aj počas covidu, veď tá dezinformačná kampaň bola veľká aj počas covidu a počas pandémie, tak vlastne vyšla taká veľmi zaujímavá informácia z Eurobarometra, že Slováci najviac zo všetkých štátov Európskej únie veria svojej susede a svojemu okoliu a vlastne preto neveria ako keby vedcom, lebo viac uveria, keď im susedka povie, že ale ja mám známeho, ktorý zomrel na vakcínu, hoci sa to prosto nikdy nestalo. Vy máte nejaké vysvetlenie, prečo Slováci viac veria svojmu susedovi ako teda nejakým vedcom, štandardným médiám a proste faktom, ktoré si prečítajú? Mám pocit, že čiastočne je to vec nejakej tradície, že my sme taká rodinná spoločnosť, ktorá je veľmi uzavretá, veľmi sa pohybuje v tých uzavretých vlastne kruhoch. Druhá vec je možno nejaký nedostatok vzdelanosti, že my sme možno 20 rokov nevenovali pozornosť v školskom systéme v školách, to, aby sa detská a mládež učili, ako s tým pracovať. A tretia možné vysvetlenie je, že my sme veľmi podozrievaví voči všetkým, čo ide zo štátu, niečo, čo ide z verejnej sféry, tak tá dôvera k štátu je nižšia, než to býva v štátoch západnej Európy. A žiaľ Bohu, tam máme vlastne čo doháňať. My sa stretávame s javmi, na ktoré sme neboli pripravení. Ja si pamätám, že niekedy v 70. rokoch, keď sa veľa rozprávalo o raketovom zbrojení a o tom, jak s tým vlastne pracovať, tak sa veľmi pracovalo s tým, že niektoré štáty zmiatli nepriateľa, tak mali takú vojenskú stratégiu, že vytvárali tisíce falošných cieľov. Že namiesto toho, aby nasadili všade rakety, ktoré nemali, tak vytvárali makety, ktoré z pohľadu z hora, z leteckých pohľadov vyzerali ako, že tam sú, ale nikto nevedel povedať, že ktorá z tých raket je pravá a ktorá je len maketa. Nebolo možné bombardovať všetko, 10 tisíce cieľov. Tak dneska to isté oni robia s tými informáciami. Že určite, ktorá tá informácia je pravdivá a ktorá nie, je veľmi ťažko, lebo to je taká zmeska neustále chrlených informácií, že ten bežný človek je úplne popletený vlastne z toho. A veľká časť ľudí nakoniec zrezignuje a povie, že ak aj tak sa nedá určiť doma pravdu, tak ja radšej neverím nikomu, lebo to sa nedá vlastne určiť. A toto je to, čo vlastne oni chcú dosiahnuť, to, čo je tá vlastne stratégia, aby ľudia neverili nikomu
aby sme oslabili tú sociálnu koheziu, ten sociálny kapitál, kde je nejaká vzájomná dôvera. Ak sa to podarí, tak budem na tom ešte horšie, ak sme, že to je rozkladá spoločnosť. My musíme pracovať s tým, že budeme budovať aj tú dôveru. Ja myslím, že je veľký dôraz na analýzu, racionálnu analýzu informácií, a v školách sú pokusy zavádzať kritické myslenie, ale väčšina tých aktivít sa veľmi, veľmi orientuje na to rácio iba. To znamená, že sa pracuje len s tými analýzou faktov a naučiť sa racionálne uvažovať a rozpoznať fakty a tak ďalej a pseudofakty, ale menej my sa zaoberáme tým pocitom istoty a sebaistoty, a to je rovnako silný faktor v tom, že či naletíme alebo nenaletíme na nejakú manipuláciu, čiže my musíme začať venovať pozornosť aj tým emočným faktorom, nie len tým čisto kognitívnym, racionálnym analýzam toho, čo sa deje. Som rada, že ste to povedali, lebo to presne sedí. Vlado, je podstatné, aby sme ľuďom vysvetľovali tie algoritmy a ako to vlastne funguje, lebo oni vlastne na nich sa to chrli, ako hovoril pán Andrušek, a nerozumejú, že prečo. Keď im to napríklad ty vysvetľuješ, že deckám na nejakých školách, tak je to podstatné vysvetľovať im, že takto je to naprogramované, takto to funguje, toto písal proste úplne nejaký iný človek, je toto niečo, čo pomáha? Ja si myslím, že toto je jedna z malých vecí, ktorú môžeme robiť, akože bez toho, aby sme sa spoliehali na minulosť a nemohol znaka Zuckerberga, respektíve, že toto môže robiť štát. Totiž, ten hlavný problém, prečo my sa tu bavíme o propagáne a dezinformáciách, lebo 10 rokov dozadu by takýto panel sme to asi nemali, to vtedy nebola téma. Ten hlavný problém je, vás opakujem, že ste ľudia berú tie informácie zo sociálnych sietí a tá podstatná vec, ktorú vždy treba doplniť, že tí ľudia prišli na tie sociálne siete nepripravení. Hej, toto je ten hlavný kameň úrazu. Táto spoločnosť nie je pripravená na sociálne siete. Jedna, čo sa týka dezinformácií, že proste tých ľudí nikto v škole nenaučil, že keď vidíte článok, tak si pozrite napríklad, či to nie je článok anonymného webu. Hej. Keď vidíte nejaký status, jedna pani povedala, tak si položte otázku, či tú pani poznáte, a keď ju nepoznáte, tak ju nezdieľajte, aj keď tá pani napíše, že pozná 20 ľudí, ktoré zomrelo po vakcínach. Toto tým ľuďom nikto nevysvetlil. Zároveň, hej, v prípade tých mladých, tak tí nie sú ohrození len dezinformáciami, tí sú zase ohrození kybernetickou šikanou, hej, body shamingom, rôznymi tými sexuálnymi manipulátormi, ktorí sa skúšajú na tie mladé dievčatá cez tie Instagramy akože nalepiť. Takže ako celkovo, táto spoločnosť nie je pripravená na sociálne siete. Rodiny na to tie deti veľmi často nepripravujú. To znamená, že jedno z mála miest, v podstate jediné miesto, kde vy môžete aspoň tú mladú generáciu pripraviť na tie sociálne siete, to je škola. Takže a teraz je to o tom akože hľadať nejaké cesty, ako to k tým deckám dostať. Jednak tú mediálnu osvetu a jednak proste témy hovoriť ako kyberšikana, ako fungujú napríklad notifikácie, vysvetľovať im, aby si tie notifikácie regulovali, aby vždy si teda nepozorila ten mobil, aby tam nevideli furt len nejakú jednotku a furt si budú stláčať na tú ikonku a furt budú zase chodiť ten Instagram. Takže škola je jedno z mála miest, kde je potrebné, kde je vôbec možné, technicky možné s tými deckami komunikovať. A moje skúsenosti, až v tej skúsenosti, neskôr nepoviem bohaté, lebo som bol na desiatkách škôl, sú také, že decka to baví. Hej, decka to baví. Decka to baví rozprávať o sociálnych sieťach, keď čo najmenej teoretizujete a čo najviac im ukazujete, napríklad príklady nejakých hoaxov alebo fotomontáží, ktoré by naleteli desiatky tisíc Slovákov, tak toto tie decka z mojej skúsenosti baví. Hej. Takže oni sa z minimálne vypočujú, aj keď nie každý bude súhlasiť. Je to vôzoká ľahšie než možno s dospelými, ktorí si mnohokrát myslí, že sú najchytrejší na svete a tí si od vás už poradiť nenechajú. Takže my, jedna z malých vecí, ktorú my môžeme robiť, je vôzoká aspoň tú osvetu dostať tým deckám. Hej. To je to jedno z malých vecí, čo môžeme robiť, čo môže robiť aj ten štát. A ja budem rád, keď tie najbližšie dva roky niečo ten štát v tomto zmysle aj predvedie. A poviem aj jednu poslednú vec, takú že pochvalu, čo som si všimol, že po vypuknutí vojny na Ukrajine štátny pedagogický ústav vydal takú brožúru, také ako tipy, ako by učiteľia mohli komunikovať o tej vojne s deckami. A mne to prišlo veľmi nejaký zaujímavé, čo tam ponúkali, alebo tie tipy, že napríklad, aby učiteľ premietol deckám prejav Putina a prejav Zelenského, aby o tom diskutovali. Prečo to veľmi moderné, že toto si
to by tí dneska mohlo aj baviť. Hej. Neviem, že sa to k tým učiteľom ako dostalo, lebo tak ako nebolo to úplne medializované, ale že ako toto sú príklad, že ten štát, keď chce, tak sa rozhýbať vie. Hej, takže proste možno by to malo byť častejšie a intenzívnejšie. Jasné, trochu je problém, že tretina učiteľov čerpala správy z hlavných správ, ale rozumiem ti, Vlado, čo hovoríš. Poďme aj na otázky z publika, už nejaké prišli. Ivan Račko sa pýta, pekný deň prajem, neviem, či to niekto z pánov má v kompetencii, ale nedá mi sa neopýtať, na sociálnych sieťach pôsobí množstvo dohľadateľných ľudí, ktorí obsahom svojich postov a komentov jednoznačne porušujú zákon, či už ide o národnostnú neznášanlivosť, šírenie poplašnej správy alebo ohrozovanie mieru. Prečo OČTK nekonajú intenzívnejšie, pokiaľ viem, obvinenie je zatiaľ minimum? Ďakujem za odpoveď, pýta sa Ivan. Neviem, kto sa chce na to podujať. Asi OČTK by sa mali, ale teda ich tu nemáme pripojení. Jasné, ale teda asi je to ťažké, nie, pán Hargaš, stíhať vlastne a zároveň, keby polícia mal každý komentár stíhať, tak asi nič nerobí. Je to ťažké a ja budem ako obohatá platňa, ja sa stále budem vracať k tomu, že tá zodpovednosť musí byť vystavaná, nie? Že to nemôže byť iba o tom, že niekde tu budú fóra alebo niekde tu bude priestor, kde sa môže povedať hocičo a nikto za to nikdy nenesie zodpovednosť. Že ani ten štát ani nie je, podľa mňa, že technologicky tak vybavený na to, aby vedel správnym spôsobom regulovať to, čo sa na tých platformách deje. Čiže naozaj si myslím, že cesta v prvom rade vedie tadialto. Cez opatrenia, ako napríklad, že ktorej susede teda budem dôverovať, keď sme štát, ktorý je založený skôr na dôvere voči susede, tak na tom Facebooku tých susied mám pomerne veľa. A ktorej teraz si budem dôverovať, že je možné, aby platformy zaviedli nejaký spôsob overovania identity a respektíve budovania kredibility na sociálnych médiách, aby bolo jasné, že ktoré profily zdieľajú pravdivé informácie, ktoré systematicky zdieľajú nepravdivé informácie. To sú všetko nástroje, ktoré k dispozícii sú a je to len o tej motivácii. A ak teda môžem, dovolím si ešte reagovať na pána Šnibla, lebo to je naozaj, preto si myslím, že tu nie sú nejaké rýchle a ľahké riešenia, akože vyťahnem web z elektriky a problém je vyriešený, že to naozaj je o dlhodobej systematickej práci. Jednou časťou tej práce je odstraňovanie toho toxického obsahu a druhou časťou práce je podpora kritického myslenia, respektíve pripravenosť obyvateľstva na digitálnu dobu. A doplnil by som, že nie je to podľa mňa len o deťoch. Je to aj o tej druhej skupine, ktorá je touto dobou najohrozenejšia, a to je skupina seniorov. Keď ja niekedy počujem potravina, že o čom diskutujú seniori, tak tiež sa mi na tým niekedy zastaví rozum. Taktiež budem na to reagovať, že to nie je len o tom, že prijali sme si, aby štát niečo robil, že štát už niečo robí. Že konkrétne na našom ministerstve sme vypísali výzvu na dopytovú výzvu na projekty na boj s dezinformáciami v hodnote 120 000 eur, bolo podporených 7 projektov, ktoré sa časti venujú aj práci s mládežou. Ďalšiu takúto výzvu budeme tento rok vypisovať. Ďalšia takáto výzva na podporu technológií, čiže nie projektov sociálnych alebo podobných, ale podporu technológií na boj s dezinformáciami bude vypísaná v rámci plánu obnovy ešte tento rok. Čiže tá minimálna časť, ktorú štát môže robiť, je alokovať verejné zdroje na to, aby sa s touto témou niečo robilo. A keď sa ešte vrátim naspäť k tým seniorom, tak jeden z projektov v rámci plánu obnovy bude aj vzdelávanie a digitálna pripravenosť seniorov, kde v rámci toho projektu sa plánuje vyškoliť 170 000 seniorov a vybaviť nejakou technológiou formou tabletov. Ale tá dôležitejšia časť nie je len, že dať im teda do ruky tablet, lebo to asi nevieme úplne, čo sa bude diať potom, ale je tá časť tých školení, že pripraviť naozaj aj túto skupinu, ktorá je ohrozená témou dezinformácií, na to, že vstupujú do digitálneho priestoru a v ňom platia nejaké pravidlá, nejaké zákonitosti. Čiže to je na margo toho, že štát by mohol niečo robiť. Ja si myslím, že štát z veľkej časti už teraz niečo aj konkrétne robí, a toto boli konkrétne príklady toho. Tak počkáme si ešte na konkrétne výsledky hlavne, lebo to je najpodstatnejšie. Vlado, je to asi ťažké stíhať vlastne týchto dezinformátorov, nie? Je to ťažké. Myslím si, že celkovo tento štát nie je pripravený na množstvo vecí a jednou z tých vecí je vymáhať zákon v kybernetickom priestore. Takže ja to viem povedať aj z vlastných skúseností, ktoré mne sú známe, že napríklad, ja neviem, tak ministerstvo zdravotníctva dal trestné oznámenie na portál Bádateľ, hej, v predvečer druhej vlny. Dostal to nejaký vyšetrovateľ, ten zistil, že ten web je registrovaný niekde,
ja neviem, na nejakom súostrovi, no tak si dával právnu pomoc, polovka to trvalo, stejne sa keby nič nevybavil, takže ako je to aj možno o nasadení niektorých ako vyšetrovateľov, čo oni vôbec sú schopní ako keby toto vyšetrovať, potom či má vôbec na to technické možnosti, lebo oni sa musia dostať aj k tomu, kto vlastne obsluhuje nejaký web. A keď náhodou už aj toto sa stane, tak potom do toho môže vstúpiť prokurátor, ktorý môže mať iný názor. A keď náhodou, hej, by aj ten prokurátor sa s tým stotožil, tak to ešte môže vstúpiť ten najvyšší a hodí do toho 363. Takže keby, tu je veľa možných prekážok, ktoré môžu brániť akože tomu trestnoprávnemu postihu. Jasné. Ďalšie, nech sa páči, pán Majer. Ja len ak môžem tomuto dodať. Jasné, že postihovať ako keby všetkých tých aktérov alebo hľadať tie problémy na celom Facebooku alebo v sociálnych sieťach je zložité. Ale napríklad, ja poviem príklad z nášho rezortu, my sme robili konkrétne kroky, aj konkrétne nejaké oznámenia, mohli to byť ľudia, ktorí pochádzajú z rezortu, alebo potom ľudia, ktorí rôznym spôsobom vypisovali niektorým funkcionárom, alebo písali maily, alebo písali nejaké súkromné správy. Takže my sme si dali tú prácu. Veľakrát sú to ľudia, ktorí jednoducho sa skrývajú za tú anonymitu tých sociálnych sietí. Čiže nie sú to nejako organizovaní ľudia, nie sú to nejakí v zásade, nemusia to byť ani nejakí nebezpeční ľudia, ale jednoducho využívajú tú anonymitu toho a tú svoju nejakú frustráciu z rôznych vecí a jednoducho si to tam napíšu. To znamená, že áno, urobili sa nejaké kroky, tí ľudia boli buď upozornení, alebo boli vypočutí, alebo niečo a mnoho z nich to už neurobí. A ak platí to, že viac počúvajú susedov, ako ľudia počúvajú viac svojho suseda ako nejaké iné autority, tak možno to má aj takýto efekt smerom k ďalším ľuďom. Takže nehovorím, že to je nejaký systémový krok a treba robiť ďalšie kroky, ale hovorím, že dá sa ako keby aj na tej menšej úrovni a môže to mať aj nejaký pozitívny efekt. Ešte pán Ondrušek niečo chcel dodať? Máte vypnutý mikrofón? U nás zaznelo, že tá dôležitá skupina, ktorá je manipulovateľná, že sú seniori, a ono je to pravda, že aj tie vekové skupiny rôznym spôsobom reagujú na tieto situácie. Celkom presne my nevieme, jak sa dokonale vlastne správajú. Vieme, že vyčítal som zaujímavý výskum, ktorý sa volal Seniori na netu, parodia na ten názov na chmelu, z nejakej Opavskej univerzity. A tam vlastne oni zisťovali, jak sa šíria informácie medzi seniormi. A ukázalo sa, že oni prešli, kedysi proste najúspešnejšie boli reťazové maily, ktoré sa rozposielali plošne proste všade. A oni tým, že to je od niekoho poznám, komu dôverujem, tak to veľmi vlastne zaberalo, ale dneska zdá sa, že to ustupuje a že časť tých seniorov sa stáva oveľa viac počítačovo gramotnými, že stačia nejaké niekoľko tých kurzov a že celkom napriek predsudkom sa ukázalo, že oni sú schopní sa zaučiť, ako fungovať na nete a stávajú sa trošku odolnejší aj voči takejto manipulácii. A je pravda, keď sa zistilo, že prečo tam vlastne oni šíria nejaké dezinformácie, tak sa ukázalo, že väčšina tých dôvodov sú sociálne dôvody, že časť ľudí, ktorí sa cítia osamelí, potrebujú patriť niekam, že veľmi tomu podliehajú. A podobne ako keď sa zistilo, prečo oni podliehajú tými šmejdi, tým kampaniam na nakupovanie tých nezmyselných, predražených tovarov, tak veľmi podobným štýlom vlastne pracujú s inými informáciami. A potom sú špecifické vekové skupiny, ktoré zase majú svoje spôsoby a takisto sú nebezpečné, že matky na materských dovolenkách veľmi často tam funguje to, že veria tomu, čo im píše iná matka, že oni chodia na Modrý koník a iné proste veľké platformy a navzájom, namiesto toho, aby navštívili lekára, keď má ich dieťa problém, tak sa spýtajú svojich 20 kamarátiek a oni im posielajú úplne nezmysly, namiesto toho, aby verili expertom. Čiže to je taký nejaký fenomén, ktorý je trošku v tej dobe, že celá spoločnosť menej sa spolieha na expertov a dokonca sa to tak ako problematizuje a ironicky sa o tom hovorí, ako keby tí amatéri boli ten najlepší zdroj informácie a žiaľ Bohu, takto funguje, čo nám môže byť jedno, pokiaľ nejde o tie zdravotné informácie a také informácie, ktoré
ktoré majú potom veľký dosah. Napríklad to zdraví tých detí. Môžem doplniť v pár vetách pána Ondrušeka. To presne popisovala pani Alvarová, česká expertka na tú kyberbezpečnosť, že napríklad počas tej migračnej krízy v tých niektorých presne maminkovských skupinách začali operovať nejaké akože profesionálne trolovia, schovatí za profil nejakej maminky a že začali tam vlastne medzi tie príspevky o tom, kde si radili tie maminky, že akú presne dávku a aký kočík si majú kúpiť alebo dobre si kúpiť, tak oni tam začali házať také vlastne informácie o tom, čo robia migranti niekde v západnej Európe a že pozor, toto za chvíľku príde sem a treba rýchlo vystupovať z Európskej únie. A presne akože, že tá nepripravená užívateľka, keď má pocit, že to vlastne zaznie v skupine, hej, ktorá je jej blízka, hej, a kde vlastne ako má pocit, že tým ľuďom môže veriť, tak o to intenzívnejšie sa to dostane pod kožu, než keby to napríklad počula nejakého politika. Je, takže presne tieto skupiny, toto je veľmi ako keby zraniteľná sféra a veľmi ako je účinne využívaná. Jasné. Martin Hoda zo Živé.sk sa pýta, pán Harga, spomenuli ste, že až teraz sme zistili, čo môžu dezinformácie spôsobiť, respektíve akú veľkú hrozbu predstavujú. No nestačili na to 2 roky covidu? Nemohli sme za tie 2 roky spraviť viac, aby sme boli na podobnú situáciu lepšie pripravení? Tak aby sa nešírili dezinformácie, tak poupravím to vyjadrenie. Ja som nepovedal, že až teraz sme to zistili. Ja som povedal, že toto je taký wake-up call. Hej, že naozaj si všetci teraz uvedomili tú magnitúdu toho problému. Takže to je asi na margo tej prvej časti a je to o tom, že ako rýchlo teraz vieme zmobilizovať. Čiže keď sa pýta pán kolega na to, že či sme mohli spraviť viac, tak tie projekty, ktoré som ja hovoril, tak sa rozbehli dávno pred touto vojnou. Jasné, inak takúto otázku položiť politikovi vždy znamená, že povedia, že robili viac, ale rozumiem, čo hovoríte, to otvorené otázky nie sú dobré. Ale sú tu ešte ďalšie. Má byť teda sociálna platforma arbitrom posudzovania, čo je dezinformačný či iný obsah? Na základe čoho a kto za to preberie zodpovednosť, keďže žiadna platforma nie je regulátorom ani vecne príslušnou osobou, píše Peter Biro. Takže či to dá do rúk Facebooku, keď už máme s Facebookom skúsenosť, že nie je dobrý arbiter? Takže poďme od tých základov, že ak môžem teda reagovať, prepáčte, to je otázka môjim smerom, že poďme od tých základov, tak máme už dnes nejak vydefinované trestné činy, ktoré je dobrý základ na to, aby sme vôbec mohli tej platforme dať do rúk nejaký mandát. Hej, keď to porovnám opäť s tým futbalovým zápasom, no tak to, keď niekto hodí nejaký predmet na hraciu plochu, tak tiež tam nebudeme nad tým maturovať, že či to teda naozaj hodil, alebo iba trošku to hodil. Proste hodil na to nejaký predmet a treba zakročiť. Takže aj tu asi poďme preosiať to hrubé zrno od toho jemného piesku. Takže tým by som začal, že máme tu nejakú bázu činov, ktoré už dnes majú trestnoprávny základ, kde platformy vedia zakročiť a majú na to právny základ. Ak na to potrebujú nejakú silnejšiu motiváciu, tak predstavíme legislatívny nástroj, ako ich silnejšie motivovať. A samozrejme, že každé takéto opatrenie potrebuje mať aj nejakú možnosť preskúmania. Čiže je to o tom, že v prvom rade zodpovednosť musí byť na úrovni platformy, v druhom rade musí štát zabezpečiť, že takéto rozhodnutia sú preskúmateľné a v prípade preukázania, že to nebolo oprávnený krok, tak korigovateľné. Jasne, dobre. Čiže iným slovom, ten štát v tej regulácii určí tie mantinely, ktoré má dodržiavať vlastne ten Facebook. Hej? Čiže inak, že mantinely toho, čo je a nie je dnes trestný čin, už sú dané. Je to len o tom, že či tá zodpovednosť je aj na platformách, aby sa s tým vysporadúvali, že dnes to tolerujú, nič s tým nerobia. My potrebujeme, teda nie, že potrebujeme, že my predstavíme legislatívny nástroj, ktorý ich tej motivácii viac dovedie. A potom druhá časť, keď už teda máme mantinely stanovené, tak aby bola možnosť toho, kto z tých mantinelov bude vyhodený, nejakým spôsobom sa odvolať, ak má pocit, že tam bol neoprávneným spôsobom vyhodený. Takže to je to, čo má podľa mňa štát zabezpečiť. Mantinely už máme. Spôsob nejakého prehodnotenia toho, či tá platforma správne vyhodnotila, či je alebo nie je v mantineloch, štát musí zabezpečiť. A potom je to naozaj o tom, že či niekto chce alebo nie. Prečo by to malo byť podľa vás preskúmateľné? Veď to predsa nie je ľudské právo každého byť na Facebooku a je to súkromná firma. Takže prečo by to mali riešiť súdy? Ja si myslím, že malo by byť preskúmateľné to, keď niekto niekomu odoprie nejakú službu na základe toho, že sa bude opierať o kvalifikáciu trestného činu. Ja si myslím, že také niečo by malo byť preskúmateľné a je to podľa mňa akože aj výhodný nástroj ako protiváha, lebo my tu balansujeme na dvoch témach. A jednou z tých tém je nejaká sloboda prejavu.
Čiže už len z tohto dôvodu to preskúmateľné podľa mňa musí byť, lebo potom naozaj ideme do veľkého rizika toho, že niekto sa stane arbitrom pravdy nepreskúmateľným spôsobom. Preto od začiatku hovorím tejto diskusii, že to nebudú rýchle a ľahké riešenia. Že to musia byť riešenia, ktoré sú systémové a zabezpečia, že riešením veľkého problému radikálnym spôsobom si nespôsobím ešte väčší problém. Zdá sa mi, Vlado, že si nespokojný s tým, čo hovorí pán štátny tajomník. Áno, ako som predtým som mal pocit, že dobre, hovorím niečo pozitívne k tomu, k tomu akože, čo robí smer k Facebooku, teraz mám pocit, že skôr hovoríte, že prečo to nejde. Ja si myslím, že to je veľmi jednoduché. Proste ako rozoznať, čo je hoax, to nie je žiadna atomová fyzika. Hej, proste akože hoax sa dá fakticky vyvrátiť. A sú proste ľudia, ktorí už keby sú v tomto kvalifikovaní, majú tú zručnosť, aj ten Facebook samotný zamestnáva nejakých fact-checkerov, ktorí dokážu vyhodnotiť, či je niečo hoax alebo nie. A keď vyhodnotí, že to hoax je, tak to proste dá akože nejaké riadne zdôvodnenie. Napíše o tom celý článok, na stránku, kde to proste akože aj vyzdroje. A základ toho ten Facebook sa môže proste obrátiť, že proste aj vyposunie to ten príspevok alebo znižil ten reach, preto, a potom máš zdôvodnenie. Hej. Takže tu napríklad chcel sa vrátiť iba k tomu, čo mi stačilo, aspoň na začiatok, keby ten Facebook, toto tých fact-checkerov má viacej. Hej. Má to pre celé Slovensko, má to myslím, že jedno fact-checkera, takže keby tu boli štyria fact-checkerovia, ktorí by tu vajúčkovali tie pochybné správy, tak to už by bola keby nejaký posun ku predu. Dobre, budem reagovať, ak môžem. Očividne dnes to nefunguje. Hej, že dnešné nastavenie tých práv a zodpovedností nefunguje. Čiže potrebujeme niečo na tom zmeniť. Čo na tom potrebuje podľa mňa zmeniť, je väčšia zodpovednosť platformiem za tento obsah a tým pádom nejaká motivácia, aby tú väčšiu zodpovednosť na seba prebrali. A tá motivácia môže byť na nejaké trestnoprávnej úrovni, čo ja neviem, či úplne, že je to správne riešenie, alebo napríklad na nejakej ekonomickej úrovni. Čiže ten návrh, ktorý my budeme predstavovať, bude spočívať v tom, že platformy by mali niesť následky za to, že nebudú odstraňovať obsah, ktorý naplňa napríklad podstatu, skutkovú podstatu trestných činov. To som myslel tou odvolateľnosťou. Hej, že ako náhle začneme motivovať platformy ekonomicky, to znamená, že štát im začne vyrubovať pokuty, tak ako to spravili v Nemecku, naviazané na ich obrat, tak potrebujeme nejakým spôsobom zabezpečiť aj ten odvolací proces, aby bolo jasné, že naozaj štát to robí oprávnenie a bolo to adekvátne. Dobre, čiže tú pokutu budú môcť ako keby rozporovať, ale nie je ľudské právo každého, aby musel byť na Facebooku, hej? To nie. Dobre, tak sme to myslím, že uzavreli. Ešte jedna otázka je tu od Karin. Dobrý deň, aké sú možnosti štátu v prípade aplikácie Telegram, kde sa šíri výrazne nebezpečnejší obsah ako napríklad na Facebooku? Kto sa na to podujme? Margaš, viete čo, alebo môžem to doplniť ešte tú otázku, že rokovať s Facebookom a Google a YouTubeom sa dá a dá sa rokovať s Telegramom, to je možno tá otázka, ktorá vlastne ako keby by bola na vás, ale pána, ja môžete reagovať, nech sa páči. Neviem na to nejako reagovať nejako odbornejšie. Jednoducho áno, tá migrácia na Telegram deje sa aj v prípade hlavných správ aj Infovojny a množstva ďalších ľudí. Vďaka tomu, že jednoducho tá možnosť blokovania je veľmi limitovaná. Takže neviem, či pán Hargaš vie k tomu povedať viac, ale jednoducho ten Telegram alebo ktokoľvek ako aktér, ktorý za tým stojí, tak je aktérom, ktorý je ťažšie postihnutelný, ako je to aktér Facebook alebo Google trebárs, alebo ktokoľvek z týchto západných platform. Pán Hargaš, pán Odrušek ešte chcel reagovať, nech sa páči. Je to komplikované s tým Telegramom, lebo na jednej strane naozaj on je zdrojom a útulkom pre všetky možné dezinformačné skupiny, ale na druhej strane my vidíme, že v mnohých nedemokratických režimoch, v postsovietských republikách, Bielorusku a tak ďalej, tak Telegram bol tá platforma, ktorá umožnila sa organizovať s tým skupinám, ktoré potrebovali sa organizovať, lebo ináč by sa nedostali k svojmu hlasu. Čiže ten charakter tých skupín stále vlastne mení a to, čo vlastne ale je, čo zostáva je, že podľa všetkých výskumov ukazuje sa, že tí ľudia, ktorí veria nejakému typu konšpirácií,
tak vo zvýšenej miere veria aj iným konšpiráciám. Čiže tí ľudia, ktorí pred 7 rokmi vešali na Facebook a iné platformy videá o tom, jak si bombardovanie alebo spad dvojčiek zapričinili Američania sami a nie islamskí teroristi, tak tí istí ľudia pred 2 rokmi šírili najviac informácií a dezinformácií o očkovaní a videli sme celé vlastne skupiny, ktoré rozpoznávali sme tých istých ľudí za tými videami, za tými informáciami. A sú to tí istí ľudia, ja vidím proste tie isté mená a tie isté skupiny, ktoré teraz šíria proruskú, proputinovskú nejakú ideológiu. Takže vyzerá, že ako keby má zmysel sledovať aj tých ľudí, lebo tí aktéri nemusia byť až takí iní a veľká časť z nich sa môže vlastne prekrývať, práve preto, že to je vítaná možnosť nejak ešte sledovať si iné politické alebo aké ciele. Čiže je to dosť komplikované s tým, že ktorá tá platforma v jakom čase, akú úlohu hrá vlastne. Pán Hargáš, dá sa rokovať s Telegramom? To je inak pravda, čo hovorí pán Ondrušek, že to naozaj disidentom pomáha tá aplikácia, len proste dezinformátorom tiež. Áno, a teraz, aby to nebolo tak, že na všetko múdra odpoveď, že to naše zameranie teraz je na tie organizované platformy, ako sú Facebook, Google, kde sa dá s niekým rokovať a kde má niekto ekonomický záujem a kde ten problém je teraz najvýkonnejší. Takže priznám sa, áno, a je to naviazané aj na to, čo som hovoril na úvod, že najťažšou časťou tohto problému alebo tohto ihriska je, že to ihrisko nie je nejak zarancované, že sa postupe času proste mení. Vlado, ešte doplním tú otázku aj pre teba. Rozumiem aj tomu, prečo sa to niekto pýta. Na druhej strane, na tom Telegrame sú tí dezinformátori slabší ako na Facebooku, nie? Pravda, myslím, že na Facebooku sú desiatky tisíc zatiaľ tými Slovákom. Teraz počas tej vojny to asi výrazne zrastie, ale áno, akože voľby sa dajú čiastočne vyhrať na Facebooku, nedajú sa akoby vyhrať na Telegrame. Na tom Telegrame sa, ale to je ten problém, tam sa nás môže šieť úplne čokoľvek, hej. I to, čo vlastne ten Facebook už nepustí, tak ten Telegram úplne toleruje. Takže tam sa zgrupujú tie tzv. Ultras, ktorí potom akože sú schopní, ako keby tí úplne najmotivovanejší, ktoré sú keby zjavne ochotní nezostať na tých sociálnych sieťach, ale hlavne aj vybehnúť niekomu pod balkón, vykrikovať. Takže ako určite to, že Telegram úplná anarchia, tak to je problém, hej, ktorý ako keby sa môže začať prenášať aj do ulic. Mm-hmm. Mám pre vás záverečnú otázku. Ako veľký problém, alebo ako špecifické je Slovensko v tom, že veľkú časť tej propagandy šíria poslanci Národnej rady? Pán Majer. Je to veľký problém, ale myslím si, že je to dôsledok vôbec štýlu politiky vo všeobecnosti, nielen teda na Slovensku, ale aj v Európe alebo v západnom svete, kde jednoducho prevládol populizmus nad nejakou inou formou oslovovania voličov. A s tým súvisia aj tie sociálne siete, lebo vďaka tomu ten populizmus jednoducho vzrástol. Takže ono všetko má akoby svoju príčinu a svoj dôsledok. Áno, dnes je problém, že vlastne niečo, čo v roku 2014, 15, 16 bolo na okraji spoločnosti a prihlásiť sa k nejakým takýmto nielen názorom, ale aj tým platformám bolo vlastne byť radikálom a extrémistom, tak dnes je populárne a dnes je v podstate in a je to mainstream. Poslanec Blaha si na tomto vlastne postavil celú svoju kariéru a preto jednoducho tie veci navzájom súvisia a nedajú sa akoby. Je to istá chobotnica, ktorej jedno to chápadlo, keď odtnete, bude tu ďalších 10. Takže preto si myslím, že tie kroky musia byť robené komplexne. Jednak teda v komunikácii so sociálnymi sieťami, o čom sme hovorili najviac, ale potom v tom vzdelávaní, potom v tom vedení vôbec politiky, možno aj v tom, akí ľudia vôbec kde vystupujú. Registrujem, že napríklad Blaha nie je akceptovaný do politických debát, čo je podľa mňa správny krok zo strany
štandardných médií a tak ďalej a tak ďalej. Čiže a áno, výsledok neuvidíme za pol roka, za rok, ani neuvidíme výsledok za dva roky v nasledujúcich voľbách, možno niekedy v ďalších. Ale ja si myslím, že toto je o nastavení tých konkrétnych politikov. Česká republika ukázala, že aj akože nudný politik, súčasný premiér Fiala, môže vyhrať voľby. To sa stalo a nepotreboval možno burcovať na uliciach, nepotreboval možno nejakým spôsobom šíriť hoaxy ani nič podobné. Takže ja stále som presvedčený, že tá normálna politika s argumentami, s faktami môže byť úspešná a zároveň, ak takto politika sa bude robiť, tak potom aj tí ľudia budú nasledovať takúto politiku a nie je správne to robiť naopak. Nie je správne sa riadiť podľa ulice, ale jednoducho ulica by mala nasledovať tých politikov a dúfam teda, že tých normálnejších, ktorí v dlhodobom horizonte prevládnu. Jasné, toto komunikačne ale platí aj pre niektorých koaličných poslancov. Pán Ondrušek, je podstatné, že či to hovoria aj, nazvíme to asi nejaké autority, politické autority, ale ako to formuje vlastne tú náladu v spoločnosti, keď to hovoria poslanci Národnej rady? Je to podstatné, alebo prosto sme tak zmietaní tými dezinformáciami, že je to jedno? Je to veľmi podstatné, pretože tí politici budú ako rolový model. A to, čo si oni môžu dovoliť, tak to vlastne preniká, akože toto sa môže na verejnosti a takéto názory sú normálne. Takže keď sa dá to potlačiť, tak by to bolo výborné, ale vzniká spústa nedorozumenia okolo toho. Mňa zastavil občas taký známy a mi povedal, že ty si chodíval na tú Ukrajinu aj do toho Ruska, tak povedz, akože jak je tam ten nacizmus. No ja, Ukrajine som bol veľakrát v rôznych častiach Ukrajiny, ale nevidel som, že by tam bol nejaký nacizmus. Samozrejme, že ako okrajová skupina nejaký takýto sa tam vyskytujú, ale je toho menej ako na Slovensku. Na Ukrajine nie sú v parlamente, tak ako napríklad na Slovensku. A nevidím tie prejavy takto výrazné, čiže ten pocit a to, čo sa šíri vlastne, musíme si dávať veľký pozor, aby sme to snažili sa dobre nejako hodnotiť správne, lebo to, čo sa hovorí, tak je veľmi chytlavé a veľmi ľahučko sa to šíri ďalej. Mňa to dosť štve a ja trošku aj sa hanbím, keď vidím niektoré tie prejavy, neviem čo, Fica alebo Kerryho alebo niekoho, lebo tá bohorovnosť a ten nezodpovedný štýl, ktorým to proste rozprávajú, to je absolútne zahanbujúce. Ja myslím si, že to je veľmi nebezpečné aj pre Slovensko ako krajinu. Pán Hargaš, niečo chcete ešte dodať? Ja vzhľadom asi aj na divácku kulisu, ktorú majú, by som sa nesnažil presvedčať presvedčených. Je to obrovský problém a je to zlyhanie mandátu, ktorý majú zverený v rukách. A keď sledujem vyjadrenia teraz v súvislosti s návštevou predsedu vlády na Ukrajine, tak od niektorých opozičných lídrov mi prídu ako aj prejav totálnej malosti a nepochopenia širších súvislostí. Teraz mám konkrétne na mysli pána Pellegriniho. Ale teda, aby sme sa nesnažili presvedčenie, asi je teda jasné, že je to veľký problém. Vlado? Mal si prvé slovo, teraz možno aj posledné, neuveríš? Keby nejakú myšlienku na záver, hej? Môžeš to nejako zastrešiť. Súhlasím s tým, že nemá zmysel presvedčať presvedčeného, ako hovorím, alebo občas použijem taký príklad, že Putinovho silného bratranca nepresvedčíte tým, že mu budete akože vyvrácať tú propagandu, hej, ale možno, hej, ho zmeníte tým, že mu pomôžete nájsť si frajerku, hej, a vlastne odstraníte ten pôvod, prečo on našiel zmysel života v šírení tej propagandy. Ale určite má zmysel, ako hovorím, bojovať o tých ľudí v strede, či už sú proste tí ľudia na tom Facebooku, ktorí proste dnes vidia hlavne to, čo tam vidí ten, čo tam šíri tá kremlská scéna. Takže je dobré, že ten štát začal byť trošku aktivnejší na Facebooku a hovorím, najlepšia cesta, ako čo sa s tým dá robiť, je s tými ľuďmi komunikovať osobne, čo sa dá v školách,
čo sa dá v prípade napríklad seniorov alebo aj dospelých v knižniciach, v domovoch dôchodcov, prípadne sú také rodičovské spolky, ktoré tiež robia nejaké prezentácie. Takže pokiaľ by tento štát vytvoril predpoklady k tomu, aby sa to v týchto komunitách mohlo ako keby o týchto témach so sociálnymi sieťami hovoriť viacej než dnes, tak to bude len dobré. No, páni asi tiež budú súhlasiť. Aj dáma súhlasí. Ďakujem vám veľmi pekne za túto diskusiu. Toto bola ITAPA Digital Talk o propagande a dezinformáciách, ktoré slúžia ako zbraň aj vo vojne na Ukrajine. Ďakujem veľmi pekne Jánovi Hargašovi, štátnemu tajomníkovi Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Ďakujeme, že ste tu boli s nami. Ďakujem za pozvanie. Marián Majer, štátny tajomník Ministerstva obrany, ďakujem aj vám. Ďakujem pekne, všetko dobré. Dušan Andrušek, psychológ z občianskeho združenia PDCS, ďakujeme. Ďakujem aj ja. A Vlado Šnýbl, novinár denníka N. Vládko, ďakujem ti. Ďakujem pekne, moja radosť. Ďakujem aj všetkým vám, ktorí ste sa zapojili v diskusii, ktorí ste si nás pozreli naživo, aj tých, ktorí si nás pozriete zo záznamu. Uvidíme sa zase na budúce pri zaujímavej diskusii. Možno aj ITAPA Digital Talk. Majte sa pekne. Dovidenia. Mm-hmm.